Čaute, moje meno je Peter a ja vás zdravím pri dnešnom videu, kde si ukážeme termostat od firmy Moes. Tu máme krabičku, kde môžeme vidieť, že je to z radu Starlink, takže to pasuje do viacrámčekov. Vyrába sa opäť v šedej a v bielej farbe. A tu si ukážeme len krabičku, čo je na nej popísané, ak by to náhodou niekoho zaujímalo. Tak sa môže pozrieť. No, v krabičke máme samotný termostat, návod a šrobiky inštalačné, ktoré nepasujú do našich krabičiek, ale to nevadí. Kto chce, si návod môže potom preštudovať, ale v podstate ja teraz všetko ukážem, takže ten návod je vám vlastne na nič. No, ako som povedal, termostat sa vyrába v dvoch farbách a v troch prevedeniach. Prvé prevedenie je so suchým kontaktom, ktoré je vhodné na ovládanie kotla. Máme napájanie L-ko s N-kom a na týchto dvoch svorkách máme proste 5 A suchý kontakt, ktorým môžeme ovládať kotol. Máme tu aj svorky na pripojenie NTC snímaču, ale k tejto verzii NTC snímač nie je priložený. Síce tie svorky fungujú, aj by robili to, čo majú, pretože vnútri v tých termostatoch je všade ten istý firmware a to isté nastavenie, ale vlastne k tomuto prevedeniu ten snímač nepotrebujeme, to je prevedenie na ovládanie kotla. Ďalej tu máme ovládanie elektrického podlahového kúrenia, takže v tomto prípade ten snímač potrebujeme, pretože ten snímač dokáže strážiť nízku a vysokú teplotu vlastne tej podlahy. A opäť máme napájace svorky a dve svorky L1 a N1, kde pripájame vlastne tú elektrickú rohož. Tento termostat má 16 A relé vlastne vnútri. A v balení má priložený vlastne aj tento teplomer NTC. No a posledná verzia je táto, kde je v podstate určená na riadenie hlavičiek v rozdeľovači podlahového kúrenia teplotného ako vodného. No, máme tu opäť napájanie L-ko s N-kom a dve svorky, na ktorých sa zjavuje 230 buď na svorke Open alebo na svorke Close. Keď vlastne je vysoká žiadaná, chce kúriť, zjaví sa napájanie na tejto Open a keď nechce kúriť, vlastne zjaví sa tu. Dá sa pomocou toho riadiť aj nejaký servomotor, ktorý má dve polohy, otvor, zatvor. No, k tejto polohe, ako som povedal, teda k tomuto termostatu není potrebný vlastne ten NTC snímač, ale ja som si vybral vlastne zrovna náhodou túto šedú verziu. Nepripojil som to k tomu, ku ktorému by to malo byť pripojené, ale to je úplne jedno. No, termostat, keď zapneme na napájanie, tak prvá obrazovka nám hovorí, aby sme si vybrali jazyk, bohužiaľ je tam len angličtina na výber z tých rozsypaných čajov a rôznych iných. Takže keď si ju vyberieme, termostat naštartuje, privítá nás veľkom a máme tu úvodnú obrazovku. Máme tu meranú teplotu v miestnosti, žiadanú teplotu, aktuálny čas a režim. Momentálne je vlastne termostat vypnutý. Termostat má veľmi pekné podsvietenie tu z boku, ktoré sa dá vypnúť, ak by to vlastne niekomu vadilo. Ja ako prvé vojdem do nastavení, pridám jas, aby ste pekne videli, čo ukazujem. Párovanie si ukážeme až úplne na konci. Tak, ideme najprv vlastne na tieto nastavenia na samotnom termostate, pretože niektoré veci sa cez Zigbee to MQTT a Home Assistant nedajú robiť, musíte ich robiť na termostate, preto vám ich ukážem. Takže ako hneď prvé je zapnutie a vypnutie termostatu. Ja si ho zapnem, nech nám funguje. Na úvodnej obrazovke sa to vlastne prejaví tak, že tu sa ukáže, v akom režime je, momentálne v manuálnom. Hneď druhé nastavenie, máme na výber vlastne tie režimy, máme na výber manuálny, dočasný manuálny, programovanie týždenné, to hneď poviem, keď som pri tom. Bohužiaľ, cez Home Assistanta ho neviete nastavovať. Ak si ho chcete nastaviť, budete si musieť tento produkt napárovať na originál Zigbee bránu od Tuja a cez ich aplikáciu Smart Life alebo tak si budete musieť ten program nadstaviť a potom, keď ho napárujete do Home Assistanta, tak tam ten program funguje, ale už ho neviete editovať. Takže je to také, radšej si to riadte proste celé cez Home Assistanta. Ale nech o tom viete, že to není. No a posledný režim, ktorý tu je tzv. Energy Saving. V Home Assistante sa tento režim bude volať ako Eco. Ideme ďalej. Tu máme ten jas. Advanced Settings. Tu, keď vojdem, tak ho viem dať do párovacieho režimu, to zatiaľ vynecháme. Factory Reset, celé to vyresetujeme. Detský zámok, 24-hodinový alebo 12-hodinový formát. A posledné nastavenie je veľmi zaujímavé a toto nastavenie sa nedá nastavovať potom cez Home Assistanta, takže si ho vysvetlíme tu. Máme tu možnosti IN, AL
a OU. In je, že termostat sa riadi len vnútorným teplomerom, ignoruje vlastne tento pripojený externý. AL znamená, že sa riadi vnútorným teplomerom a tento externý je určený na stráženie maximálnej a minimálnej teploty vlastne podlahy. A tento OU je ten, že ignoruje vlastne tento vnútorný a riadi sa podľa tohoto. Áno, ja, jak som to tu nechal na tom, tak sa aktivoval vlastne a tento teplomer je studenší, ja tam mám žiadanú, takže hneď môžete vidieť, že sa vlastne zaplo. Ja to ale vrátim naspäť do toho na obidva a nechám to v tomto režime a ideme si to rovno napárovať. Tu, network, párovanie. Potvrdíme, najprv si zapnem Home Assistantovi párovanie. Tak. Permit joint. A ideme. Potvrdíme, že chceme párovať. Tento QR kód je určený pre originál aplikáciu na stiahnutie. Pre nás není vlastne ničím zaujímavý. My si to ideme napárovať do Home Assistanta. Tak, môžete vidieť, že termostat sa mi práve napároval. Toto môžem zrušiť. A ideme si pozrieť vlastne tieto nastavenia, čo nám tu pribudli. Klikneme si na názov. Tu máme možnosť vidieť, že device type je router, takže vlastne vo vašej Zigbee sieti je to zariadenie ako router a predĺžuje signál. Tu máte možnosť vidieť, aký je to model to ZHT-SR, ale my ideme tu do Exposes, kde máme možnosť vidieť žiadanú teplotu, kde ja tu zmením, tak sa vlastne mení aj na termostate. Hej, no, ja som tam dal asi vysokú a začalo chcieť kúriť, takže to opäť znížime, nech nám tá žiarovka nám vlastne simuluje, akože je tam pripojené kúrenie. Potom tu máme lokal temperatúr 25,5, to je vlastne tá istá teplota, ktorá sa nám zobrazuje aj tu, keď klikneme. Potom tu máme kalibráciu vlastne tohoto interného snímaču. Od výroby je tu -6, očividne výrobca počíta s tým, že tá elektronika tu vnútri sa zahrieva a že ten snímač je ovplyvňovaný, takže rovno od výroby je tu -6. Ďalšie nastavenie je vypnutie termostatu, zapnutie, to je to isté, čo sme tam vlastne klikali. Potom tu máme prepínanie tých režimov, eko, teplota, keď vlastne prepneme ten termostat do toho eko režimu, tak na jakú teplotu má kúriť, detský zámok. Áno, potom tu máme dead zone. Dead zone je vlastne hysterézia, za akou má vlastne ten termostat zapínať a vypínať. Je od 0,5 do 5. Myslím si, že každý si to nechá na tých 0,5, ale možno v niektorých prípadoch niekomu by vyhovovalo, aby tam bolo vlastne tých 5 stupňov. No, ďalej tu máme dve hodnoty, max temperature limit a min. To je vlastne hodnota, nie podľa ktorej sa kúri, ale to, keď vlastne tu chcete si pridať, že koľko sa dá, tu vidíte, je 35. Keď to zmením na 37, tak to ide až po 37. To je vlastne, aby vám deti nedali nejaké nezmyselné teploty. Tu si to viete vlastne nadstaviť. Potom máme senzor mód AL, to je vlastne to, čo sa dá nastavovať len tu vnútri v tom termostate. Tuto to aspoň vlastne vidíte. Floor temperatúre je 19 stupňov, to je vlastne teplota tohoto. A k tomuto teplomeru sa radia tieto ďalšie dve nastavenia, to high protect temperature a low protect temperature. Tu vlastne, to si môžeme rovno ukázať, tu si nadstavím teraz 20 stupňov, tak, 20 stupňov, momentálne je tam 19, 20, hej, a ideme si to vysvetliť. Máme 25,5 miestnosti, takže ja si nadstavím 26,5, aby chcel kúriť a táto teplota nám stráži prekročenie 20 stupňov. Hej, ten by bol vlastne v podlahe. Teraz sú tie hodnoty nezmyselné, hej, one by mali byť vlastne vyššie alebo tak. No a vidíte, ohrial som ten teplomer, za chvíľku nám aj do systému skočí nakoľko. A v momente sa nám termostat vypol sa nám vlastne na 22 som to ohrial a síce podľa tejto teploty chceme kúriť, ale táto teplota to blokuje, zostane tu blikať vlastne tento plamienok blikajúci, ktorý, aj keď tu môžeme vidieť, že v miestnosti máme 25,5, my chceme 26,5, ale tento teplomer nám to blokuje, ako keby vlastne ochraňoval podlahu, aby sa neprehriala, takže pomocou týchto nastavení si to vieme nastaviť. Potom tu máme podsvietenie displeja, od 0 až po 100. Potom tu máme, koľko má svietiť displej, 10 až 60 sekúnd.
a vypínanie vlastne tohoto RGB podsvietenia. Tomu sa nedá nastavovať jas. To sa dá len vypnúť alebo zapnúť. A na konci máme už len kvalitu pripojenia. No, to by bolo všetko, čo sa tohoto týka. Ideme sa ešte pozrieť, tam by mali byť vlastne tie isté nastavenia sem do zariadenia a tu máme vlastne, čo máme prístupné v systéme samotného Home Assistante. Hen to bolo vlastne Zigbee to MQTT, aké sú nastavenia, ale v systéme máme ešte vlastne takéto. Keď klikneme na toto prvé, tu máme túto kartu, ktorou vieme vlastne robiť všetko, čo treba. Jas, tu sú tie teploty, v podstate úplne to isté, čo máme hen tam, nebudem to už druhýkrát hovoriť. Je to v podstate úplne to isté, len tu je to už v grafickom rozhraní samotného Home Assistanta. Nie je to vlastne v tom rozhraní toho Zigbee to MQTT. To by bolo všetko, nezostáva nič iné, len sa s vami rozlúčiť. Čaute, majte sa, uvidíme sa pri ďalšom videu.